kultúrno-osvetovom centre sa 16. júna uskutočnilo tradičné odovzdávanie ocenení mesta Holíč. Stalo sa tak na slávnostnom zasadaní mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo v rámci začínajúcich sa tereziánskych dní. Pozvanie prijalo viacero hostí. Okrem iných mimoriadny a splnomocnený veľvyslanec z Ruskej federácie na Slovensku Alexej Leonidovič Fedotov, poslanci Národnej rady Slovenska i Trnavského samosprávneho kraja, zástupcovia partnerských miest z Hodonína, Hložian a Malojaroslavca. Ako uviedol vo svojom príhovore primátor Zdenko Čambal, tradičné ocenenia boli udelené občanom, ktorí sa významným spôsobom pričinili o hospodársky a kultúrny rozvoj, alebo ktorí sa vynikajúcimi tvorivými výkonmi zaslúžili o rozvoj a priateľstvo medzi národmi. Tohtoročné ocenenia získali 5 jednotlivci a 1 kolektív. Čestným občianstvom mesta Holíč bol poctený dlhoročný predseda miestneho spoločenstva Hložany Ján Bohuš. Ocenenie mu bolo udelené za dlhoročnú spoluprácu medzi obomi partnerskými mestami, v rámci ktorej sa nadviazali vzájomné vzťahy medzi spoločenskými organizáciami Holíča a Hložian a vznikli aj rodinné priateľstvá. Ja môžem povedať len to na začiatku, že vždy som sem prichádzal ako domov. A teraz som aj občan, takže som doma. To mi je to, ktoré samozrejme ma dojalo a samo v mojom prejave tie emócie prerobili, ale môžem povedať, že vždy som videl a veril, že mesto Holíč a Hložany majú svoju spoluprácu, nie len na úrovni spolkov, združenia, podnikania, ale aj niečo väčšie. A to je, že žijeme ako jedna rodina. Hovoril som, že minulý rok sme oslávili 260 rokov od príchodu našich predkov do Hložian a tu nám bola delegácia s občanami Holíča, ktorí spoločne s nami sprekráslili naše oslavy, kde sme si všetci spoločne pripomenuli, že sme hrdí na to, že aj posle 260 rokov sme si v Hložanách zachovali svoju slovenskú materičnú reč, svoju kultúru, svoju identitu. A samým tým občania Holíča videli, že sme hrdí na to, že sme Slováci. Takže vždy, keď prichádzame do Holíču a na Slovensku, samozrejme, my sa vracáme späť, vracáme sa domov. V tomto prípade myslím si, že sa môže stať, že tu aj zostanem. Tak mi je tu spoločne s mojou manželkou krásne a vždy tu prichádzame tak rád, že toto, táto, na ktoré vďaka, ktorú mi dali občania mesta Holíča, páni poslanci na čele s pána primátorom mesta Zdenkom Čambalom, mi dalo za úlohu, že by som pokračoval aj naďalej, aby naše dve mesta pokračovali v tom partnerskom smere, ako rozvoji našich projektov a našim hospodárením, ako tu pán primátor povedal, všetko je to dobré, ceny sme dostali, ale podnikať treba pokračovať. Takže aj v tom podnikaní, aj v tom projekte a budem sa usilovať, aby som teraz ako aj člen, aj občan mesta Holíča ukázal, že sú to dve moje osady. Cena mesta bola udelená Oldrichovi Vitáskovi za dlhoročný rozvoj letecko-modelárskeho športu v meste Holíč, ako aj za aktívnu prácu s deťmi a mládežou v tejto oblasti. Pre mňa to ocenenie znamená veľmi veľa, lebo dlhú dobu trvalo ešte za starých časov, než začali uznávať túto moju prácu. Takže teraz sa veľmi teším z toho, že to mesto takto zareagovalo na toto a hovorím, budem pokračovať tejto práci s tými deťmi, lebo mňa to baví a myslím si, že to prináša užitok všetkým. Cenou primátora boli poctení Ladislav Kukliš za celoživotnú prácu pre rozvoj klubu filatelistov v Holíči, za propagáciu klubu i mesta a odovzdávanie profesionálnych skúseností v oblasti filatelie. Rovnaké ocenenie si prevzala aj Marta Richterová za jej prínos v oblasti práce s rómskou komunitou, za riešenie problémov rómskej komunity v Holíči a tiež za obetavú prácu s deťmi. Tak som rád, že som dostal takéto ocenenie od pána primátora, nakoľko náš klub, ktorý zastupujem v tomto smere, je prakticky 75 rokov už v činnej prevádzke a
dá sa mi, že sme veľký kruh tejto filatélii voliči urobili. Ja som veľmi poctená a to, táto cena pre mňa znamená veľmi veľa, pretože som vlastne vďačná za to, že niekto si vie všimnúť takú robotu nenápadnú, ktorú ja robím, a som naozaj veľmi poctená. Cenu primátora získal aj Jan Cvečka. Bývalý riaditeľ okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru Skalica so sídlom v Holíči za dlhoročnú prácu v hasičskom a záchrannom zbore. Rovnakým ocenením bol poctený i basketbalový oddiel MŠK Holíč. Celok, ktorý v uplynulom súťažnom ročníku získal historicky prvý titul víťaza druhej ligy, bol ocenený za úspešnú reprezentáciu a rozvoj športu v Holíči. No, pre mňa to je významné ocenenie, lebo ja som to spomenul, že človek dostal za ten život v záchranárskej práce pomerne veľa vyznamenaní, ale najkrajšie vyznamenanie je to, ktoré dostane doma, lebo sa hovorí, že nikto není doma prorokom a tí ľudia ho tak nejak berú, samozrejme. No a keď je takto docenený, ocenený a svojimi ľuďmi, v svojom meste, svojim primátorom, no pre mňa to je neskutočné, srdečné, pekné a veľmi významné ocenenie. Je to ocenenie hlavne primátora mesta Holíč, lebo sme dlhoroční priatelia, vie, čo som urobil pre Holíč, takže pekne ďakujem pánovi primátorovi, ale so všetkými všetkými poslancami mestského zastupiteľstva sa poznám, niektorí sme hrávali fotbal, takže ja ďakujem aj samozrejme poslancom a ďakujem, ja si myslím, že aj väčšina Holičanov mi to dopreje, tak ďakujem všetkým občanom Holiča. Veď som to robil pre nich, sme im chceli pomôcť a ja som sa usiloval o to, aby som celý život pomáhal ľuďom, keď sa ocitnú v núdzi. Tak je to veľká podsta meniť celého basketbalového klubu, že bola ocenená naša celoročná práca, ktoré by sme chceli aj v ďalšom ročníku pokračovať a zviditeľniť mesto Holič v rámci celého Slovenska v druhej najvyššej súťaže. Na záver by som chcel poďakovať pánovi primátorovi a mestu, bez ktorých by sa tento úspech nedostavil, a dúfame, že v nasledujúcej sezóne nesklameme jeho dôveru. Atmosféru slávnostného podujatia umocnil kultúrny program. V podaní Kamila Veselského a Romana Blahu zazneli dve časti zo suity pre jazzovú flautu a klavír francúzskeho skladateľa Claudea Bollinga. Neoddeliteľnou súčasťou a pokračovaním slávnostného mestského zastupiteľstva bolo podujatie nazvané Čaša spolupráce. Aj tento raz sa na ňom stretli predstavitelia samosprávy, poslanci zastupiteľstva a zástupcovia podnikateľskej sféry s ostatnými zúčastnenými hostiami. Netradičné stretnutie bolo príležitosťou k vzájomným rozhovorom, k výmene skúseností či k nadviazaniu nových kontaktov.